Ještě FIFA 6. Hraj. Nechápem, jak ty si zabudl, ty hovoríš, že no o 22. že pozerať. To pravda? Hej? Ale je to pravda, je? Ja viem. Ty 22 hodín, ale o 22 hodín idem ja budem pozrieť porno. Poď, dneska nezabíjaš dajak. Ty, čo vyberá za tým z nemeckej. Kiči, hej, ten je tým vás. Vonku je takto. Hej, A teraz jak mám dať, keď už mám vybrať? Advance. Vidíš to? Advance. Vidíš to? Nie. Nie, ja budem mať. Ktorý chceš byť? Ten tu. Dobre, ty chceš byť Dobre. diabel, more. Červený diablo si vybere. Najhorší tým. Najnovší. Sa uvidíš, ak ťa rozšíťa tým. Tvoje odkopy loptov ťa vôbec neprinúťa k výhre. Veríš? Veríš? No čo keď ale budeš veriť? Takže ideme hrať za AC. Juro. Takže teda... Tak ja idem s myškou, vidíš, aké ti boli veci za tým chodí? Alebo čo sme pozerali, brúťaž, buď, či čo to je. 1, 2, 3, 4. Kurva. Poď, no, nahraj si, no. Vidíme, no To nahraj. prečo seka? Neviem, čo to robí. Ale nahrávaj, more. Kurva, idem hrať, more. To bolo div. Poďte. Poďte. Čo prečo seka? Neviem. Zbík. More. Ja, aký som medzi ja tu jem, more. Nahraj. Paráda, 7 play! Išiel až dom. Takže, teraz ti volím na schváľača, nahrám a oberiem ťa. Ty Jarmulenko. Jebe, na kebúci, to jebe. No ja mu prída, to je idiot. Že ty si sám sebe si vybral a vykopol si na, či centroval si k vlastnej bránke hráčovi, akože toto je hra futbal, hej. Čiže jo, aká pekne som ťa kosím, teraz nahraj. No. Teraz pána nahrávka, Jenny. Sekol, ale obracia sa, pán 16, ale chytá loptu, ale stráca loptu. Ty si chuj. Dobre, faule. Dobre, si vykopni toto svoju poonďatu, čubanú loptičku, lebo si pod kamerou. Vieš, že tam je? Nahraj mu genio, paráda, no more, kúknite na kaku. Dobre, daj mi go. Že kokni tu, ak vystrel, more, tu. Dobre, asi. Ja mám penálku, ty tupec. Nemáš. Nemáš. Čo, to si zo mňa robia srandu, hej. Ja to iba 6. minúta zápasu, ale...
Jo, jak jsem získal tu munici, jaký šikovný, ještě nahrát. V pohodě hrám, hej. Dobre, asi pohode hráš. Jo, jo. A není faul, hej, more. Idem tam. More tu. Ja som na ty dotknutý ti ucho ti rozsáhne, more. Čo by niečo dostane. Roztáhne. Alebo hráka. Ono dotknuté, pozor, vidíš, jak jsem to nevynáhal. A ne, já to gol sypal, Fader začaroval. Ale viděl si Degeš. Víš, ještě aj Degeš mi ti hovoril, ne? Viktor Bajajama, Degeš, David Luiz Šiťák, potom som ti ako hovoril. Victor Pitstor, Victor nebol faul, ty idiot. Viktor, no tá bol, ale mňa nešiká, som tam nemilosrdný hodu, takže. Aj sa s každým faulom. No, však daj, aby nesekalo. Dobre. Na čo si dal, nie? Čo? Idiot. Ale čo na schvál som dal? Aby sekalo. Nie. Nie. Je vtip. Hej? Bol dlhý alebo krátky? 6 minút si pod kamerou. Idiot. Zvúlený. Ďalšia časť končí.